a my proste budeme dodávateľom tej praženej výberovej kávy. A náš biznis je postavený na tom, že vlastne predávame tú No vy máte taký ten kávu. koncept, takzvaný, že tu máš a vypadni. Myslím si, že tá nevedomosť na tom začiatku je vlastne veľmi prospešná. Dobre. 650 000 šlo na prežičku. Došli dvaja ľudia a tržba bola 400 korún. Ale keď začínaš a ten stroj na praženie kávy stojí koľko? 500 000? Približne. Strávila, ty kokos. Keby som nejakému profesionálnemu obchodníkovi povedal, jak sme začínali, tak asi padne od smiechu na prdel, pretože nám nehovorilo nič pojmy ako CRM alebo niečo podobné. Ahojte, moje meno je Nikita Jankovičová a dnes v Space vítam môjho suseda zo Záhorskej Bystrice, spolužiaka z Bilikovej, ale aj spolumajiteľa firmy Motmot, Pavol Haninec. Ahoj. Ahoj, zdravím aj ja všetkých. Pavol, neprišli sme sem dneska zaspomínať na staré časy, keď si mi ukazoval Wormsov v tvojej detskej izbe, ale prišli sme sa trošku rozprávať o vašom biznise. Budeme samozrejme preskakovať aj máličko do business lifestyle, ale ten príbeh váš, Motmotový, ma zaujíma z niekoľkých pohľadov. A ten jeden z tých pohľadov je, že vy ste 4 bratia. 4 bratia, ako nie, že by ste všetci boli bratia, ale ste 2 dvojice bratov. S totožnými menami. Áno. Bez prízvisok, hej? Myslím, krstné mená. Áno. A starší, mladší. Je to príbeh, ktorý ma zaujíma aj tým, že ty si vlastne do Brna neprišiel s týmto zámerom, ty si prišiel vyslovene s akademickým, ekonomickým zámerom a nejak sa to všetko svičlo do podoby, že 2 páry bratov majú firmu, ktorá dováža, distribuuje, varí, praží a všeličo robí s kávou. Takže poďme sa o tom pobaviť úplne od začiatku. Ty prichádzaš do Brna, chceš byť ekonóm a teraz tvoj brat je na mysliveckej fakulte. OK. Ako sa to všetko stalo? Ja to ešte skomplikujem. Ja som prišiel do Brna po maturite 2010 so zámerom štúdia medicíny. Ty asi vieš, že otec bol lekár a bol to môj pôvodný zámer a príjmačky som vtedy neurobil, čož tam je veľmi neúprosná štatistika a moje zadné dvere boli vlastne na ekonomickú fakultu na univerzite, kde brat študoval lesníctvo. A po prvom semestri tej ekonomky som naznal, že to není moja cesta. A pohltil ma ten povyk a tá aura toho, kde bol môj brat. Takže som išiel študovať lesníctvo a to som vlastne vyštudoval. Je to vlastne veľká zmena. Ľudia sa potom pýtajú, že prečo som nešiel znova skúsiť tú medicínu. Úprimne zlenivel som, aj keď sa mi tie myšlienky potom obnovili, ale proste som vyštudoval lesníctvo. No a keď sa blížil 5. ročník a štátnice a podobne, tak sa vo mne začalo ozývať niečo také, že niečo poďme vymysleť, poďme niečo proste, nejakú srandu proste, pretože mne sa ad 1 nechcelo ísť zamestnať. Ono uplatnenie v tom odbore, čo som študoval, je povedzme, že také všelijaké. A ešte sa ponúkala akademická cesta a chvíľu som sa tam videl, ale potom som nejakým spôsobom strátil ilúzie. No a zobral som po štátniciach svojho brata na pivo, ktorý vtedy trávil čas na doktoráte. Ten už teda nikdy nedokončil, pretože voilà, sme tu. A začal som do ňoho klavírovať, že poďme niečo vymysleť. Vtedy vlastne asi najväčšou devízou bolo, že sme nemali manželky, deti, hypotéky, nejaké veľké povinnosti a mohli sme vlastne skočiť do úplne čohokoľvek totálne po hlave. No a rozhodli sme sa zúročiť to, čo nám naša fakulta dala, a síce to boli cesty do tropických oblastí. Hlavne tam bola Nikaragua, Zambia a Vietnam a jak sme sedeli na tom pive, tak vlastne po 2., 3., 4. pive sme sa v myšlienkach začali vracať do tropických oblastí a vlastne sme si povedali, že boli sme tam na plantážach, kde sa pestovalo kakao, soja, kešu a hlavne káva. No a u tej kávy sme začali dochádzať k tomu, že produkt je to veľmi vábivý, pije to skoro každý, my ostatne tiež, takže poďme proste to nejak rozšíriť tú myšlienku. No a čerstvý absolvent lesníctva nemá absolútne žiadnu predstavu o nejakom biznise. Pokiaľ teda nerobil niečo preto, čo ja som teda nič preto nerobil, ale naše vedomosti nesiahali ani tam, že jak sa zakladá firma. A na to, ako sa vedie nejaké, účetníctvo firmy, alebo jak sa z podnikového hľadiska ten podnik vedie. No a napadlo nás osloviť našich 2 vlastne bývalých susedov z Intráku, z koleje, bratov Peťa a Pala Klajnových, ktorí ekonomiku práve študovali. No a my sme ich navštívili v roku 2016 a osud to zahral tak geniálne, že mladší Palo, jak u nás, tak aj v druhom páre, tak ten zrovna končil vo svojej práci a Peťo Klein je bývalý veľmi kvalitný tenisový tréner, zrovna sa vracal z USA
A tiež naznával, že asi ten tenis nebude tá správna kariéra, lebo tam stačí jeden nejaký zdravotný výkyv a je koniec. No a do toho sme došli my, že chalani, ideme proste podnikať s kávou, potrebujeme pomoc. No a tak dalo slovo a začali sme do toho fušovať. Dobre, to je zaujímavý príbeh, ale trošku sa vrátim ešte naspäť, lebo mňa zaujíma aj tá tvoja akademická kariéra, ak sa to dá nazvať, na tom lesníctve. Okay. Ja sa priznám, že ja som nevedela, že sa dá študovať lesníctvo. Dá, veru dá. A aj ma to prekvapilo, lebo som ťa nikdy nevnímala ako nejakého človeka s klobúkom, ktorý stále pochoduje po lese a pomáha vtáčikom. Chápem. Tak vieš, ja som s tebou hrala hokej na ulici a hrali sme Wormsov, takže možno tam nejaká tá stránka bola. Ale v čom to spočíva? Štúdium lesníctva? Čo je na tom najzaujímavejšie? Skúsa vlastne postaviť do lesa a všetko, čo tam vidíš, sa dá extra vlastne rozdeliť na predmety. Takže je to postavené na botanike, či už akože byliny, dreviny, entomológii, zoológii a proste vlastne všetko, čo v tom lese vidíš, mykológia a tak. No a lesníctvo je potom postavené na tom, že je to hospodárenie s drevom. To znamená, že ty musíš vlastne vedieť, ako ten les má čo najideálnejšie rásť. Do toho tu máme nejakú klimatickú zmenu, takže sa to vlastne stále mení a vyvíja. Máme, hej, potvrdzuješ to? Ja som na aj diplomovej práci do toho trošku akože zabrdol do témy klimatickej zmeny a myslím, že na to by sme mohli natočiť úplne extra podcast, ale áno, som na strane toho, že to potvrdzujem. A behom tých 5 rokov by sa mal človek naučiť vlastne to, že dojdeš do lesa a to môže byť, že si 300 metrov nadmorská výška alebo horskej oblasti a musíš vedieť, čo tam má ideálne rásť tak, aby to proste hospodársky dávalo význam, ale zároveň aj ekologicky. Dobre, takže cieľom je, aby sa z teba stal buď myslivec, alebo aké je synonymum myslivca na Slovensku? Polovník? Myslivosť je polovníctvo a povedzme, že je to len jedna zložka toho celého, lebo vlastne myslivosť sa venuje ono vlastne ten anglický pojem, že gamekeeping, že nejaké udržovanie tej zvery sa robí vlastne preto, že keby to polovníctvo nebolo, tak sa ti napríklad premnožia, ja neviem, prasatá, alebo vysoká zver, alebo čokoľvek a ten les ti vlastne splundrujú a zlikvidujú. Tým pádom tam nebudeš mať rovnováhu medzi tou ekológiou a tou ekonomickou časťou. Takže je to proste vlastne len jedna zložka a my sme to mali ako jeden predmet. No dobré, ale tak čo je cieľom toho, hej? Že keď vyštuduješ právo, tak môžeš byť advokát, sudca, prokurátor, podnikový právnik. Čo môžeš byť? Uplatnenie štandardné po vyštudovaní lesníctva je takzvaný, v Česku je to, že hajný, na Slovensku je to, že horár. A ten potom môže rásť, že je vedúci lesnej správy napríklad. Zároveň v Česku a na Slovensku funguje pomerne ešte, akože stále sa drží štátne lesníctvo, čož je vec, ktorá je podľa mňa na polemiku, lebo štátne vlastníctvo má vždy nejaké svoje plusy a minusy. Tak na Slovensku je teraz veľa vecí na polemiku. Jasné, presne tak. No a tam sa dá potom rásť až do takých, by som povedal, skoro až politických funkcií. Ako že hajný team leader. Hajný team leader, ale napríklad môžeš byť generálnym riaditeľom Lesov Českej republiky a Lesy Českej republiky majú vlastne 60% všetkých lesov, čož keď prepočítaš na nejaké územné celky, tak to máš 18 000 km štvorcových. Takže to není úplne malé územie, ktoré ten človek potom vlastne spravuje. No a čo sa týka nejakého hospodárstva, tak lesníctvo, ono sa to už možno zmenilo za tie roky, ale čo sa týka nejakého HDP, tak 3 až 5% HDP je lesníctvo. Takže... A keď poviem slovo drevohospodár, tak ten v tej štruktúre kde spadá? Čo si predstavuješ pod pojmom drevohospodár? Neviem, to je jediný pojem, ktorý poznám. Snažila som sa ho povedať, ohúriť a vôbec mi to nevyšlo. A požadujem vysvetlenie. Lebo činnosť tých horárov je, že majú pod sebou nejakú bandu robotníkov a oni ten les ad 1 ťažia a ad 2 to, čo sa vyťaží, tak sa späť musí ten les naťažiť, lebo to máš vlastne cyklus do nekonečna. A to drevo sa potom odváža na píly. A povedzme, že už na tej píle ide o nejaké to vlastne drevohospodárstvo. No a z toho dreva sa potom robí vlastne všetko, čo vlastne v okolí z dreva máme. Či je to nábytok, predmety, ale ja neviem, stavebné veci a podobne. Prípadne to najkvalitnejšie drevo ide na husle, hej, gitary a podobné záležitosti. No a tak toto vlastne cyklicky celé ide. No dobré. A keď ťa to už mám, toto vôbec nemám v otázkach, ale tak napadlo ma to. My sme kedysi, pamätám si jedny Vianoce u nás doma, kedy môj otec s mojím bratom asi do 1:30 v noci viedli debatu o tom, čo s medveďmi. Obidvaja. Teraz dúfam, že ak to pozerajú, sa neurazia, ale vedia o tom ako nič vlastne, iba to, čo je z médií, ale zaujíma ma pohľad vlastne teba, človeka, ktorý s tým došiel do styku. To je komplikovaná otázka. No to tak...
To je, vieš čo, asi otázka na akože čo s vlkmi, čo s medveďmi a podobne. V Česku napríklad tento problém nemajú, hej, lebo sa to kedysi dávno proste vykinožilo a nič podobné tu není. Je na to pohľad, že ochráncu prírody, ktorý by samozrejme zachovával biodiverzitu a majme tu medvede, majme tu vlky, majme tu rysy a podobne. Potom je pohľad nejakého polovníka, ktorý častokrát... Akože v tom polovníctve sú ľudia, ktorí sú čiste že lovci a lovec má proste, že chce trofej. A to u chránenej zvery ide pomerne ťažko, takže vzniká rôzna tematika pytliactva a podobných vecí, ale to akože do toho by som zabrdať nechcel. No a na Slovensku je teraz aktuálne nejaká situácia, ja sa priznám, že ja tie informácie už mám tiež sprostredkované z rôzneho newsfiltra a podobných vecí, ale že vlastne vznikajú problémy, že napadajú ľudí. Jasné, ono vlastne, keď máš... Ono sa z nich stala už tzv. Synantropná zver, že je vlastne s tými na ľudí vlastne akoby viazaná a máš rôzne, častokrát sú tie správy, že nejaká... To som presne chcela, vieš, že už sme povyšli tú debatu nad tú vianočnú synantropná zver, priateľe, tak aby sme vedeli, hej. No a máš častokrát správy, že nejaká banda maturantov si urobí party niekde na Veľkej Fatre, no a dojdu macíkovia, pretože 30 opitých ľudí má občas žalúdočné problémy a to tú zver proste tak nejak priťahuje, no a vznikajú problémy. Aké je riešenie správne? Priznám sa, že ani ja si nedovolím súdiť. Ale to sa mi zdá ako erudovaný názor. Vieš, že povedať, no, že ako... vlastne som nič nepovedal, ale politická odpoveď to je. No ale to je predsa vrchol vedenia. Nevedieť. Ďakujem. Tak od toho som tu, aby som chválila svojich hostí. Proste dobre, tak stretli sme sa 2016, hej? Alebo teda vy ste sa stretli. Áno. Prečo Brno? Prečo nie Bratislava? Prečo nie Praha? Rozumiem, že ste tu študovali, ale tak ten biznis proste je neúprosný. To bola naša prvá otázka, že ktoré z miest starého Rakúsko-Uhorska zvolíme. A to Brno u nás vyhralo aj trošku takým tým... To srdce nám sem patrilo. Akože študovali sme túto mesto, milujeme. Ale chvíľu padlo, že či nie Bratislava, lebo s bratom sme tam stále nejaké kontakty mali. Nakoniec to Brno vyhralo, že do Prahy 200, do Bratislavy 130, do Viedne 130, Ostrava 200, že sme v strede akoby toho všetkého a proste to vyhralo ako nejaká centrála všetkých tých miest, čo v okolí máme. Dobre, a ešte urobím 2 kroky späť, lebo v tom vlastne úvodnom tvojom monológu je pár vecí, ktoré mám v otázkach a chcem sa ich chytiť. Okay. Ja som stretla tvojho staršieho brata raz úplne náhodou cestou do Bratislavy vo vlaku. V takom klobúku, v zelenom a hovoril mi o svojich zážitkoch z ciest. Áno. K tomu sa ešte dostaneme, že ako vlastne sa vy k tej káve dostávate. A bolo to niečo, čo mňa vlastne uchvátilo tým, že všelijaké dokumenty, ktoré pozerám na Netflixe, sa na to nechytali ani z 20%. Ty si bol účastný aj nejakého toho pobytu v Nikaragui, tak skús to prosím ťa trošku tak ako opísať, lebo to nie je, že pobyt v hoteli a ideš sa pozrieť na 2 dní na plantáž. Jasné. Ale je to, že hady, škorpióny, mačety, kožené topánky a celkom dobrodružo. Je to dobrodružo, alebo teda bolo to veľké dobrodružo a k tomu podotknem, jak si stretla môjho brata, tak on chvíľu bol jak David Attenborough z Vyšu. No. Ale akože on je fakt dobrý na toto. On v tej Nikaragui sa otočil asi 12 krát, má ju kompletne nacestovanú. Ja som tam za ním bol raz, boli sme tam 2 mesiace a boli sme proste na plantáži, ktorá sa venovala tomu, že pestovala tzv. Tík. To možno poznajú tí, čo majú doma nejaké terasy z tvrdého tropického dreva, tak tam sa pestovalo presne toto drevo. No a žilo sa tam proste v ubikácii, kde občas vypadla elektrika, tým pádom vypadla aj voda. No a bežná zver, ktorá sa v Nikaragui vyskytuje, sú škorpióni, sú kulevra kaskavel, čo je štrkáč alebo chrestíš. Sú to rôzne leguány a podobne. No a miestni tam s tým žijú. Takže jak sme tu mali tému ochrana prírody a podobne, keď miestny Nikaraguec vidí štrkáča, chrestíše, tak proste vezme mačetu a sekne ho, pretože je to potenciálne ohrozenie života, takže chrestíš jede, no a to sa dá upiecť, že? Takže sa poochutnávali rôzne záležitosti. Dobrú chuť. Akože ale stojí to za to. A bolo to dobrodružo. Rozhodne to nebol hotel Four Seasons a každý deň výrivka, ale na jeden deň pred odletom sme sa ubytovali aj takto a skúsili sme si aj takú tú kozmopolitnú časť Nikaragui. Stojí to za to rozhodne, ale to dobrodružo bola väčšia prdel.
Ako mňa trochu zarazilo, keď som sa vlastne pýtala na to, že dobre, tak je tam nejaká plantáž, potom je tam nejaký prales a že ako v tom pralese funguješ a vlastne Peter mi hovoril, no tak zoberieš si mačetu, ale že pozor, že sú tam hady, ktoré sú není iba teda, že sa netreba pozerať iba na zem, ale sú tam aj hady, ktoré sú na komároch. Áno, presne. Takže na to máš tú mačetu nie, že sa presekávaš tým lesom iba, ale že keď vidíš hada, tak proste ho zlikviduješ, lebo na teba môže spadnúť a tak ďalej. Potom neviem, či ty, alebo on mi hovoril o tom zážitku s tým škorpiónom v posteli. Jo, každý ho mal niekde. Aha. On ho mal v posteli, ja som ho mal v sprche v kúpeľni a ešte úplná klasika je, že boty sa dávajú väčšinou do nejakého igelitu, lebo cez noc sa ti môže niečo ubytovať v tej bote. Pavúk takže napríklad pavúk alebo škorpión, takže taká profilaxia je, že aj keď sa ráno vybalia z toho igelitu, tak sa ešte vyklepú a skontroluje sa, či tam nič není. Sú to také veci, na ktoré sú miestni ľudia očkovaní a zvyknutí. Myslím, očkovaní na tie situácie a človek sa od nich niečo naučí. No, takže on mal v posteli, hej, škorpióna. Pretože on mi hovoril, že ty vlastne, ako keby máš tú posteľ obohnanú nejakou sieťkou a že jednu noc, jednu jedinú v živote zanedbal nejaké bezpečnostné opatrenie a zobudil sa s tým, že ten škorpión s ním prežil celú noc. Jedovatý škorpión, hej? Áno. Áno. Tak to je ako? To je taká tá klasická otázka na miestnych, že je ten škorpión jedovatý. Že aká je úmrtnosť, by som sa skôr pýtal. A ono je to vlastne jak z toho filmu, že jak bol veľký. No, takto veľký, no tak v pohode. Že vlastne čím menší, tým horšie. Nekusol ho, takže vlastne asi v pohode a máme z toho dobrý zážitok. Keby ho kusol, neviem, jak by sme to riešili, lebo sme boli 13 kilometrov od nejakej najbližšej civilizácie, plus sme mali cestu cez dve také úžlabiny, kde tiekla rieka, takže našťastie sa nič nestalo a máme z toho vlastne tak mali by ste podľa mňa dojemné rozlúčenie. Akurát. Možno, že tak. A koľko by to tak trvalo, kým ten škorpión ako spôsobí tvoju smrť? Vieš čo, ja si myslím, že môjmu bratovi by ten škorpión smrť nespôsobil. On má predsa len 110 kg, je dobre stávaný, živený stredoeurópan a myslím si, že by to spôsobilo smrť tomu škorpiónovi. Dobre, hneď potom nadväzal príbehom, ako preplával rieku, teraz neviem, či to bol krokodil alebo aligátor a vlastne neviem, či je medzi tým nejaký rozdiel, že či to nie je ako helikoptera vrtuľník. Sú to asi teda zábavné cesty, no. Dobre, tak poďme trošičku na ten biznis. Mňa zaujíma Peter Pavol, ako máte rozdelené úlohy a aká je vlastne dynamika v tom vzťahu aj vašom osobnom, ale aj v tom biznisovom. Viem si predstaviť, že keď príde nejaký problém, tak podľa úrovne toho, aký máš vzťah samozrejme s tým svojím bratom, ktorého ti pridelil, neviem... Osud, Ježiš, Jehova, alebo už ktokoľvek. Flying Spaghetti Monster. Tak máš takú tendenciu sa ho zastať napríklad. Že aká je dynamika medzi vami, ako máte rozdelené role, ako fungujete? Tu len podotknem, že český Palo je Pavel a mne rodičia z nejakej prozreteľnosti dali tiež českú variantu mena, takže obaja sme Pavel. Úplne na začiatku, keď sme založili podnikanie, tak sme všetci štyria robili všetko. Čož je cesta do pekla, pretože sa mnohé činnosti duplovali. Liezli sme si do zely, vznikla nejaká situácia, nikto nevedel, kto to má riešiť, riešili to všetci, cesta do pekla. Potom po štúdiu, čo sme s kolegami absolvovali MBA-ko, tak tam do nás hrvali hlavne, že musíme mať stratégiu, víziu a musíte mať organizačnú štruktúru. Čož bolo zo začiatku ťažké, lebo sme si nevedeli predstaviť, že štyria kamaráti, jak to voláme, bratia a podobne, teraz majú byť, že jeden je šéf, druhý je šéf niečoho iného a jeden má zodpovednosť za to a keď proste šéf niečo povie, tak to tak platí. Zvykli sme si na to a dneska proste fungujeme tak, že dneska je to Peťo Klein, je riaditeľom firmy, takže ja neviem, vedie poradu, nesie tú strategickú iniciatívu a podobne. Jeden je vedúcim financií, jeden je vedúcim obchodu a každý má nejakú tú proste svoju zodpovednosť. Na začiatku nám toto proste nebolo jasné, že jak to máme ťahať. Dneska sme na to absolútne zvyknutí, hlavne keď máme už dneska zamestnancov a podobne. Tak tí ľudia častokrát sa potrebovali obrátiť na jedného konkrétneho človeka, ktorým ten daný problém vyrieši. No a toto sme museli podstúpiť. Takže jednoduchá vec, organizačná štruktúra, každý má svoju pozíciu. A ty máš akú pozíciu teraz? Ja nemám žiadnu vedúcovskú manažerskú pozíciu. Si mediálny pracovník. Ja som mediálny pracovník, áno, ale vieš čo, ja sa aktuálne venujem obchodu. Ja nejakým spôsobom, aj keď ja zo svojej povahy nejsom nejaký ten dravý obchodník, ale tým, že som majiteľom firmy a viem o tom cca akože jeden z najviac,
tak sa mi tá káva vlastne dobre predáva, lebo ja som vlastne prešiel, ja som bol jak ten zamestnanec Lidlu, že ja som vlastne stal za barom rok, potom som kávu pražil, potom som ju balil, expedoval a neviem čo, no a vlastne sa mi tá káva začala dobre predávať, lebo poznám každý ten postup, čo za ňou je, dokonca ešte aj z tých kávových plantáží. Takže síce nie som vedúcim nejakého oddelenia, nemám pod sebou nejakých ľudí, ale som vlastne spokojný. Akože nemusíš tlačiť ten zvonček. Ale ak by si to predsa len spravil, tieto videá sa ti budú viac objavovať, podporíš ich a budú sa objavovať viac aj tvojim kamarátom, priateľom a známym, ale hlavne zahreje ma to tu. No a tak ty vieš dobre nadväzovať vzťahy, že s tebou je vlastne príjemné sa rozprávať, máš rozhľad, takže viem si predstaviť, že tak áno, asi sympatický mladý človek. Ďakujem. Nie, že by som tu chcela ako nejaké medové motúzy, ale je to tak, akože máš na to predispozíciu a myslím si, že ten dravý obchod určite funguje v nejakých oblastiach, ale myslím si, že tá káva trochu s tými vzťahmi ako keby súvisí v takomto nedravom spôsobe, že káva je niečo, čo sa ľuďom spája s nejakou kultúrou, s nejakými rituálmi, s nejakým časom, kedy trošičku vypnú, tak tam si viem predstaviť, že ten tvoj prístup bude vlastne veľmi dobre fungovať. A to som takto zanalizovala, to vieš? presne robím. Normálne teraz takto na mieste. Taká som. Nepoznáme sa prvý deň. Čo znamená motmot? Ako ja to viem, hej, ale túto ľudia. Ja jednu z vecí, ktorú dodnes robím a robím ju strašne rád, je tzv. Zážitkové práženie, čo je exkurzia, ktorú vo firme robíme. Začal som strašne obšírne, ospravedlňujem sa. Nech sa ti páči. A dávam tam jednu IQ otázku. Ukážem tam fotku vtáčika, takého zvláštne pestrofarebného a opýtam sa vždy toho pléna, že čo si myslíte, že ako sa ten vtáčik volá. A tí, ktorí neuhadnú, idú von rovno? To nie, pretože by mi tú akciu kolegovia zatrhli, ale už som sa dozvedel, že je to pekne farebná síkorka, papoušek, kolibřík, ledňáček, ale vlastne vždy ich odzbrojím tým, že to je motmot. Je to také nečakané, Je to také nečakané. Je to stredoamerický endemit, čo znamená, že je to vlastne akože druh zvieraťa, ktorý sa vyskytuje len tam. Má veľmi typické, špecifické sfarbenie, má také dve zvláštne trčiace ocasné peříčka. Nech už to znie akokoľvek. No a zároveň Nikaragua má tohto vtáčika ako svoj národný symbol. Takže keď sme vymýšľali názov, tak to bola, vlastne s láskou na to spomínam, že to bola jedna z vecí, ktorá nám trvala asi najkratšie v histórii, pretože myslím, že môj brat, alebo kto vyskočil, že budeme motmot. A teda, akože prečo? No je to nikaragujský národný symbol a v Nikaragui sme proste začali. Tam sme prvýkrát navštívili nejakú tú plantáž. Vďaka Nikaragui vlastne sme dneska tu, takže to pomenujeme podľa ich symbolu, no a tak vznikol motmot. Je to dobrý názov. Myslím, že je dobre zapamätateľný. Čo vy všetko robíte v rámci motmotu a koľko vás je, ako ste vyrástli? Tak spomínali sme nejaké zážitkové praženie, dovážate kávu, asi prepredá. Povedz ty. No, úplne pôvodne sme chceli začať dovážať zelenú surovú kávu. To sme si hovorili, že bude úplne to najjednoduchšie, že pôjdeme do Nikaraguji, kúpime lodný kontajner kávy a tu ho predáme. Došli sme k tomu, že tá logistika a predaj tej surovej kávy není tak jednoduchý a vstupuje tam pomerne dosť veľa nástrah, hlavne v tej tematike logistiky. No a tak došiel kolega, myslím, že hlavne Palino Klein, on je hlavne na čísla a ekonomiku, došiel s tým, že tak tomu pridajme hodnotu a poďme tú kávu pražiť. Tak vznikla vlastne myšlienka toho, že pražiareň. No a začali sme tým, že sme našli firmy, ktoré sídlia v európskych prístavoch. Hlavne teda náš majoritný dodávateľ je v Antwerpách, potom Hamburg, Londýn, Rotterdam a podobne. No a tam sídlia firmy, ktoré skupujú zelené kávy z celého sveta, majú svojich ľudí na kontinentoch rôznych, na plantážach, skupujú tie kávy, dovážajú do Európy a nám potom posielajú ceníky. A my od nich vlastne kupujeme kávu Etiópia, Kenia, Peru, Sumatra, proste celý svet. No a my tú kávu pražíme, balíme a doručujeme vlastne na miesto spotreby. U nás sa ten biznis delí na B2C, B2B, to znamená fyzické osoby a firmy. No a fyzické osoby, s nimi nadväzujeme kontakt hlavne cez naše dve kamenné predajne, ktoré v Brne máme, a e-shop. No a firmy potom delíme na akože gastro, alebo teda horeka, hotely, reštaurácie, kaviarne a tie ostatné. Ja to volám, že ofisy proste. No a do týchto firiem dodávame kávu podľa vlastne akože poptávky, podľa dopytu, čo práve chcú. K tomu dodávame veškeré vybavenie, či už sú to kávovary, baristické potreby a rôzne equipmenty, ktoré k tomu proste patria.
Do toho sa s tou kávou hráme. My sme si jedného dňa povedali, že čokoľvek, čo budeme mať, sa bude týkať buď našej kávy, alebo našeho príbehu. Takže máme napríklad kávový med, kávové mandle, mali sme kávové víno, máme kávový sirup, kávovú čokoládu. Proste sa s tým rôzne takto hráme. 2 nekávové produkty, ktoré máme z Nikaraguy, sú cigary, teda doutníky a rum. No a v roku 2020 sme ten náš biznis obohatili o to, že sme otvorili chránenú diaľňu. Takže nejakým spôsobom sa snažíme naplňať nejakú tú našu corporate social responsibility a snažíme sa podporovať ľudí, ktorí majú problém si nájsť nejaký dôstojný job. Tak máme chránenú diaľňu a táto chránená diaľňa sa u nás stará vlastne o komplet balenie kávy, expedíciu a máme dokonca aj časť chránenej diaľni na obchodnom oddelení. To je neuveriteľná synchronicita. Dobrí ľudia v srdiečku. Ďakujeme. Čím je špecifický biznis s kávou? O biznise s kávou sa totižto často hovorí, že je tam vysoká marža. To často ako keby slýchaš od ľudí, ktorí v nejakom biznise sa pohybujú, možno nie špeciálne v tom kávovom, ale v tom gastrobiznise, ale často to ako keby počúvam, že káva má vysokú ako keby maržu, tak poďme si otvoriť nejakú malú kaviarničku. Tak to je taký nejaký stereotyp, alebo možno mi to potvrdí, že to tak je, ktorý vlastne okolo toho kávového biznisu ide, ale čo je na tom možno viac špecifické ako táto jedna vec, ktorá beží v obežníkoch? Vysoká marža. Ten stereotypný pohľad, že je tam vysoká marža, poďme si otvoriť kaviareň, tu stále je podľa mňa. A problém na tom je, že vstup do toho biznisu alebo nejaké bariéry vstupu sú strašne nízke. Tebe stačí nie až tak vysoký vstupný kapitál na to, aby si mohla otvoriť nejakú kaviareň. Tá myšlienka, že vysoká marža, tak napríklad u nás je najlacnejšia káva za 899 s daňou, čož je nejakých 770 bez dane, plus keď je nejaká veľkoobchodná zľava, tak sa tá káva dá kúpiť za, 600 korún za kilo. Z toho kila kávy urobíš 100 až 120 káv, takže ti to vyjde, že jeden ten šálok kávy ťa nákladovo, čiste len v tej káve, stojí nejakých 6 korún. Tak ja platím 115 v Prahe. Platíš 115. A v tých 115 je vlastne, dobre, tak 6 korún môže byť ten nápoj. No tak je to kapučino nejaké, ale tak 80. V pohode, OK. Lenže do toho ti potom vstupuje úplne všetko. Prenájom toho miesta, platy zamestnancov, marketing, proste úplne všetko a musíš to zaplatiť z tej kávy. Na kávu ti dojde jeden človek, keď 2-krát za deň, tak vlastne dobré, čož je u piva častokrát lepšie, že si ich dá kľudne niekto 10, tam je zase marža, ale trošku nižšia. Za mňa, pokiaľ si otváraš kaviareň, musíš byť fakt dobrá a musíš to robiť, ja viem, že je to klišé, ale že trošku inak. Pretože otvoriť si nejakú, akože takú tú klasickú stereotypnú kaviareň z 90. rokov, že tam máš Juliusa Meinla, od ktorých dostaneš kávovar a máš tam oranžové steny, jasné, plastové stoličky a podobne. Tak to už snáď ako... No, je to vidieť občas to je vidieť. Ale chce to fakt k tomu pridať nejakú tú pridanú hodnotu, ktorú nemajú tie konkurenčné podniky. Plus zároveň my sa venujeme tzv. Výberovej káve. Výberová káva má isté svoje špecifika. Napríklad keď dáš výberovú kávu nejakému staršiemu ročníku, a teraz si nedovolím datovať, kto je starší ročník, ale pre mnohých ľudí je výberová káva kyslá. Čož je paradox, lebo je to vlastne tá najkvalitnejšia, tým pádom najdrahšia. A keď niekto dojde, už sme tu mali takých ľudí, že dajte nám nejakú tú najdrahšiu pecku, čo máte. Tak sme vyťahli nejakú kávu z Keni, ktorá bola strašne akože vysoko hodnotená, bodovaná. Kilovka stála nejakých 1300 korún vtedy a že vlastne urobili sme espresso, ochutnal a že fuj, to je kyslé. To je špecifikum výberovej kávy. V Prahe a v Brne sú na to ľudia už celkom zvyknutí, pretože sú to mestá, kde to gastro proste fičí a rozvíja sa. V nejakom malom meste toto... No, väčšinou sa to rieši tak, že má človek 2 mlynčeky. Že tam má nejakú tú fakt kvalitnú výberovku a potom má niečo konzervatívnejšieho. Netvrdím zrovna, že to musí byť Julius Meinl, ale aj vo výberovej káve sa dajú nájsť kávy, ktoré sa dajú upražiť tak, aby chutili konzervatívne, povedzme. Ja si rada robím často srandu z nejakých ako slovenských miest, ako Rimavská Sobota, Ružomberok a tak ďalej. Minule som bola v Ružomberku. A bola som tam v kaviarni, kde som pila jeden z najlepších filtrov môjho života, takže už odtedy si robím srandu len z Rimavskej Soboty, už z Ružomberka nie. Takže akože všade sa nájdú, je tých kaviarní asi menej samozrejme, rastie to a tá kultúra sa dvíha. Aj v Ružomberku. Hej, že už zalievaná
tak sú regióny, kde zalieva stále fičí. Jasné, jasné. To. No tak, dobrá, ale tá maržovosť je stále ako keby v pohode. Rozumiem tomu, čo si povedal, na to pivo možno si ich dáš ako keby viac, ale dvakrát, že máš vôbec tú príležitosť prilákať tam toho človeka dvakrát za deň, keď je možno nejakom v office a máš tu kaviareň pod tými ofismi, je podľa mňa jednak dosť často. Tá marža je stále dobrá. Áno, plastové stoličky a oranžové steny sú out, ale ak to robíš podľa mňa aspoň trochu s nejakým nadšením, tak ako je to v tej lepšej polovici spektra, čo sa týka marží. Jednoznačne áno, ale podotýkam, že my vlastne do kaviarenského biznisu nefušujeme. My máme 2 prevádzky, ale nemáme kaviarne. My fungujeme na bázi, že vlastne my sme si povedali, že sme pražiareň, tým pádom vlastne výrobňa a my proste budeme dodávateľom tej praženej výberovej kávy. A náš biznis je postavený na tom, že vlastne predávame tú No vy máte taký ten koncept, takzvaný, že tu máš a vypadni. Dobrá. Takže... Ale dá sa aj k nám prísť na nápoj a máme prevádzku v centre Brna, takže kto pôjde skoro ráno cez centrum Brna, Masarykova 12, je vítaný. Bola som, je to výborné. Čo je ako keby najťažšie na začiatku? Lebo, dobre, teraz máte výrobnú halu, dá sa to tak povedať, ne? Sme vo výrobnej hale. Máte nejaké prevádzky a tak ďalej. Máte nejaké stroje, máte ľudí, máte nejaké procesy. Ale keď začínaš a ten stroj na praženie kávy stojí koľko? 500 000? Približne. Strafila, ty kokos, dneska úplne ideš bomby. Možno si mi to niekedy spomínal, možno preto si to pamätám. Tak je to asi, že ako vlastne začať. Vieš, čo myslím? Že ten začiatok sa mi zdá extrémne náročný. Už teraz rozumiem, že samozrejme biznis je náročné udržiavať. Hej? To je bez debaty. Ale začať pokupovať tie veľké stroje, prenajať si tú halu a teraz nevieš, že či náhodou ti nezostane z toho iba dlh a dobré storky na chatu, tak tento príbeh ma zaujíma. Ja si myslím, že si to definovala tým slovom, že nevieš, či vlastne neostane potom len dlh. Myslím si, že tá nevedomosť na tom začiatku je vlastne veľmi prospešná, pretože keď sme nad tým začali teraz intenzívne rozmýšľať a hodili sme na papier čísla a teraz sme si povedali, že otvoríme a musíme mať ešte polštář na najbližšieho štvrť-pol roka, keby nikto nedošiel, tak aby sme vyžili. Nic z toho sme nedodržali, lebo sme to aj zle vypočítali, aj všetko, žiadny polštář sme nemali. Been there, done that. Jasné, ale myslím si, že tá nevedomosť tomu veľmi napomohla. No a potom, akože tú nevedomosť potom dorovná za mňa množstvo času a práce, čo do toho človek vloží. Lebo my sme proste na začiatku v tej pražiarni spali. My sme otvorili sme inak 27. septembra, září 2017 a vlastne sme si až tak moc neuvedomili, že otvárame deň pred štátnym sviatkom. Takže my sme boli v tom, že otvoríme a už prvý deň proste dojde 1 000 000 ľudí, kamaráti, známi, rodina, spolužiaci, všetci a že nebudeme mať čo predávať. Došli 2 ľudia a tržba bola 400 korún. Takže my sme po prvom dni, boli sme vlastne nevyspatí, niektorí nie úplne triezvi a akože ak sme mali niekedy depku, tak vtedy. No ale potom sme si proste povedali, že je to len na nás. Akože fakt je na nás, či to teraz, neviem, položíme, alebo či to vyťahneme z tej, ne že sračky, ale proste z toho, jak sme začali. No a tak sme si povedali, že OK, tak ideme do toho šlápnuť. Tak sme si každý zobrali 5-10 balíčkov kávy, čo sme mali vtedy napraženú. No a išli sme do firiem. Išli sme proste okolie tej našej prevádzky, je vlastne brnenská oblasť, ktorá sa volá Technologický park, tam sídli veľa firiem. No a tam sme začali klopať na dvere firmu po firme, že dobrý deň, my sme si tam otvorili pražeň, nechcete od nás kávu? No a tak sa to začalo nabalovať, až to proste dopadlo. To je jak nejaký film, ne? Akože, keby som nejakému profesionálnemu obchodníkovi povedal, jak sme začínali, tak asi padne od smiechu na prdel, pretože nám nehovorilo nič pojmy ako CRM alebo niečo podobné. Môj brat je celkom analogový rytier na digitálnom poli, takže ten mal denníček, kam si to písal. A keď tých klientov už bolo viac ako 10, tak ten denníček ti proste nestačí. Takže... A hlavne ostatní vedia, čo máš v denníčku. Áno. Takže vlastne už došlo, že CRM-ko, ešte tam bol, myslím, že medzistupeň, že Excel a podobne. No a veľmi nám pomohlo napríklad na začiatku to, že sme proste oslovili všetkých známych, čo nás napadli. Takže napríklad naši rodiny známi vlastnia hotel Apollo, bývalý hotel Dukla na Dulovom námestí v Bratislave. Zavolali sme tam, máme pražereň kávy, nechcete kávu? Hej, a takto sa to začalo nabalovať. Brali ste si nejakú pôžičku? Samozrejme. Ja som mal 24 a bol som čerstvým absolventom školy a moja brigáda bola, že som robil buď s motorovou pilou, alebo som robil trdelníky, ktoré odvtedy neznášam. takže sme museli mať pôžičku a na tom sme začali. A môžeš povedať, koľko ste si brali? Bolo to 1,5 milióna korún. Dokopy či každý? Dokopy.
1,5 milióna, tak 0,5 milióna išlo na pražičku. Áno. Dobre. 650 000 išlo na pražičku. To si musel mať dosť rád tú pražičku, však? Veľmi. takže, dobre. Tak to je taký prvý výkop. Otvoriť na štátny sviatok je vec, ktorú som ešte nepočula. Ďakujem za rozšírenie. Deň pred, ale ono to vzniklo, alebo spojilo sa to, že predĺžený víkend a bolo to úplne na hovno. A chápem, že keď robíš pol roka prípravy a tešíš sa na ten deň, kedy konečne to vypukne a prídu dvaja ľudia a zaplatia ti 400 korún, tak ako chápem ten prepad mentálny. Áno, to bol crash, hej. Takže asi aj potom nasledoval nejaký team building. Myslím si, že po tomto dni, ne? Vieš čo, my sme sa dospali, trošku nejak akože zregenerovali a stretli sme sa vlastne akože v pondelok, ja neviem, či to bolo prvý, druhý týden, alebo tak nejak. A proste sme si povedali, nič nevadí, proste začiatočnícka blbosť, ideme ďalej a Peťo môj hneď dvihol telefón, začal obvolávať proste všetkých. S tým, že jednoduchá informácia, máme otvorenú pražiareň, chcete od nás kávu, začali sme obvolávať známych, začali sme proste, neviem, sociálne siete, letáky roznášať, proste všetko len, aby sme sa dostali do povedomia, aby sme tú kávu medzi ľudí dostali. Takže z toho krešu sme sa rýchlo vykopali. OK. A ako máte ten kolektív spolumajiteľský, vy to máte rozdelené po štvrtinách? Áno. Dobre. Prichádza k nejakým konfliktom? Ešte sme trošičku, viem, že tú otázku som pokladala pred nejakou dobou, ale mám pocit, že vieš, zaujímajú ma aj nejaké pikošky. Či ste sa niekedy nejak chytili, alebo že či ste takí brothers, že neviem, chodíte spolu na pivo, na dovolenky, že jak vlastne ten kolektív funguje tak lifestyleovo? Pozor, toto ešte nie je koniec rozhovoru. Celú epizódu si môžeš vypočuť na Spotify, v audio, ale aj videoverzii a v aplikácii Toldo. V prémiovej sekcii sme ešte rozoberali... Keď si človek ide do Starbucksu, tak to nie je výberová káva. Čo si myslíš o ľuďoch, ktorí majú doma kapsulový kávovar? Keby som povedal, že sme sa ani raz nepohádali, tak by som klamal. Zelená káva sa predávala, čo už bola za mňa totálna uchylárna. Už sme buchli dvermi, už sme po sebe hulákali všetko. Ak sa ti toto video páčilo, budeme radi, ak dáš like. Je zadarmo. Ak máš nejakú otázku, chceš navrhnúť nejakých hostí alebo diskutovať, budeme sa tešiť. A ak by si toto video chcel alebo chcela zašerovať, tak ja rovno odpadnem.